Je streda 6. november, pripravené sú správy v slovenskom jazyku. Srbsko zadovažuje výlučne defenzívne zbrane a nie také, pre ktoré by na nás mohli byť uvalené sankcie. Odkázal prezident Aleksandar Vučić a zdôraznil, že nemáme v úmysle na nikoho útočiť, no nemôžeme si dovoliť ani to, aby sme boli bezbranní ako v 90. rokoch. Aj preto máme dohodu o dodávke raketových systémov Pancier S. Riaditeľ Ruskej agentúry pre vývoz a dovoz obranných zariadení Rosoboron Export Aleksandar Michejev ohlásil, že dohoda bude realizovaná v plánovanom termíne. Raketové systémy sú v príprave a srbskí špecialisti pokračujú vo výcviku, ktorý by mal trvať niekoľko mesiacov. Dovoz sa začne po ukončení výcviku, spresnil Michejev. Premiérka Anna Brnabičová pokračuje v návšteve Číny. Dnes pobudla v provincii Zhejiang, ktorá je jednou z hospodársky najrozvitejších v krajine. Premiérka hovorila s predstaviteľmi hospodárskej komory tejto provincie, ako aj niektorých najdôležitejších čínskych spoločností, ktoré tu pôsobia. Medzi nimi aj Alibaba, ktorej platobná platforma Alipay by čoskoro mala byť dostupná aj občanom Srbska. Rozhovory o tom už vedie Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií, ktoré ohlasuje aj zakladanie logistického centra v Srbsku. Podľa výsledkov dvojročného výskumu, ktorý vykonali tunajšie a talianske inštitúcie na ochranu životného prostredia, v Srbsku evidovali znečistenie v 32 priemyselných podnikoch. Ide najmä o podniky v štátnom vlastníctve. Zo 14, ktoré vyčlenili, je alarmujúca situácia najmä v podniku Viskoza v Loznici a Zorka v Šapci. Tieto kontaminované lokality budú prvé, z ktorých bude škodlivý priemyselný odpad odstránený. Luca De Micheli, riaditeľ talianskeho inštitútu pre životné prostredie a výskum, ktorý sa podieľal na realizácii projektu, upozornil, že v riešení tohto problému musí Srbsko čím skôr dosiahnuť úroveň európskych krajín. Dôležité je, aby sa začlenilo do únie a získalo právo na využitie všetkých mechanizmov potrebných na rýchlejšie a účinnejšie riešenie ekologických problémov, dodal De Micheli. Viac než 72% vakcín proti chrípke sa minulo do 1. novembra, teda za 2 týždne od začiatku očkovania, píšu dnešné novosti. Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove bolo doručených 2150 vakcín, čo je o 40% viac než v lani. Prvá vlna vakcinácie proti chrípke odznela a ohlas občanov bol veľmi dobrý, potvrdil pre RTV Stará Pazova doktor Duško Kolžič, epidemiolog domu zdravia. Tiež vyhlásil, že sezóna chrípky ešte nezačala a že potrebné očkovacie látky ešte v dome zdravia sú, takže osoby, ktoré by chceli byť ešte zaočkované, sa majú hlásiť u svojho obvodného lekára. Cieľom očkovania je znížiť počet chorých a znížiť tiež prenos vírusu chrípky v rodine, kolektíve a na verejnosti. Skoro 1000 polí bolo v Sriemskej oblasti zapálených za posledných 10 dní, ukazujú záznamy Ministerstva poľnohospodárstva a Inštitútu Biosens, ktorí vo Vojvodine testujú systém, vďaka ktorému sa pomocou satelitu budú môcť nájsť páchatelia, ktorí zakladajú ohňa, aby spálili strnisko na poli. Od začiatku roka až 13 osôb prišlo o život kvôli týmto požiarom. V Staropazovskej obci bolo spálených menej strnisk než v lani. Úlohou 6 strážnikov v tejto časti Sriemu je, ak pristihnú páchateľa, ktorý oheň zapálil, aby spísali zápisnicu a urobili fotodokumentáciu terénu. Satelitný systém, ktorý sa momentálne testuje, bude v plnej funkcii od začiatku budúceho roka a bude napojený na Ministerstvo poľnohospodárstva a so strážnymi službami. Policajná stanica v Starej Pazove a základná škola Simeon Aranický na zajtra o 13. hodine plánujú tzv. Poligónové vyučovanie z oblasti bezpečnosti v doprave. V rámci výuky budú ilustračne predvedené možné nebezpečné situácie, do ktorých sa môže dostať dieťa chodec, preberať sa budú základy správneho vedenia bicykla v doprave, žiaci sa dozvedia aj o nebezpečných dôsledkoch používania mobilného telefónu počas jazdy na bicykli alebo pri hre v blízkosti cesty. Pri ukážkových situáciách budú spolupracovať policajti spolu so žiakmi základnej školy.
Pre staropazovčanov je už k dispozícii vytlačený leták Kultúrny informátor, v ktorom je podrobný program pripravovaných podujatí. Spomenieme, že v galérii Mirabrdka prebieha výstava fotografií Ivany Kostičovej, ktorá bude otvorená do konca novembra. Ešte jedna výstava fotografií s názvom Moskva Sankt Peterburg, spojená s prezentáciou knihy Branislava Filipoviča, sa bude konať 15. novembra o 19. hodine v predsále divadla. O divadelných predstaveniach vám viac povie Alexander Bako z Centra kultúry a všetky ďalšie informácie nájdete v letáku alebo na stránke czkstarapazova.com. Predstavenie Vilinská kočia, predstavenie, ktoré nám prichádza z divadla z Kruševcu, ktoré bude 19. novembra v niekoľkých termínoch organizované pre školy z teritorie celej obce. Tiež večerné dve divadelné predstavenia, Andielka predstavenia Štáme snáde 22. novembra o 20. hodine divadelnej sieni Stará Pazova a 30. novembra tiež naše divadelné sieni o 20. hodine predstavenie Svého ženoma, humanitné predstavenie Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovi Číra z Novej Pazovy v organizácii Rotary klúba a môžem aj to povedať, že všetko, čo sa zarobí z tohto predstavenia, sa daruje na Domu zdravia doktor Jovan Jovanovic Maj zo Starej Pazovy, aby kúpili CTG aparát pre našich občanov. Zajtra očakávame oblačné počasie len s ojedinelými krátkými slnečnými intervalmi. Denné teploty v rozmedzi od 13 do 20 stupňov a mierny vietor prevažne z juhovýchodnej strany. Ešte meninový kalendár. Dnes gratulujeme Renátam, zajtra Boholubom. Dnešné správy sa končia. Ďakujeme za pozornosť.